ešte predtým, než sa začne toto videjko, tak by som vám chcel povedať super vec, a to, že budem celé letné prázdniny, čo sú 2 mesiace, každý týždeň vydávať 2 videá za týždeň, takže bude to banger, kopu nového kontentu bude. Prvé video bude vo štvrtok o 8:00, bude vychádzať každý týždeň takto, a potom druhé v nedeľu tiež o 8:00, tiež každý týždeň. Takže máte sa na čo tešiť a užite si videjko. Servus monstri, vítam vás z nového videa. Dneska budeme skúšať jazdy na súťaž, ktorá bude v Michaľanoch 6.7. v sobotu v Michaľanskom skateparku. Konečne nejaká poriadna súťaž na východe. The Grind robí túto súťaž. 20 jazdcov, 45 sekúnd po 2 jazdy. Takže bude to banger, teším sa. A teraz s Marekom si vyskúšame tu vo Svidníku nejaké jazdy, aby sme vedeli, že jak to tam budeme skúšať, že koľko trikov môžeme, tu máme Marečka, koľko trikov dáme do tých 45 sekúnd, aby sme ak tam neprišli na to súťaž, že čo budeme robiť. Takže tak, no, bude to zaujímavé. 20 jazdcov, štartovné 5 €. Všetko to je na Instagrame, dám vám to aj do popisku. Ale miesta neviem, že či sú, takže určite príďte pozrieť, podporiť jazdcov The Grind a celú komunitu zo Slovenska, pretože takéto súťaže často nie sú. Takže príďte, aby sa robili častejšie, aby ich bolo viacej, aby proste slovenská scéna skúteringu rástla. Takže tak, teraz sa vrhneme na videjko. Takže tu máme betónovú časť, v tejto si dáme obidva po 2 jazdy, 45 sekúnd. Vymyslíme prvé, že čo pojeme, a potom ešte tam máme takúto ďalšiu časť, to je tiež dáme po 2 jazdy, obidvaja 45 sekundové. A asi si dáme do listu nejaké triky, čo vieme na prvý pokus, a vyskúšame to dať dokopy. Dobre, takže idem ja prvú jazdu, mám už vymyslené. Dobre, no, Marek, poď. Dobre, ešte raz, tak toto bol jaký fail. Poď. No. Ešte koľko mám? 20 sekúnd. Čo? O to mi volá. Idem. Posledný trik. Tak toto bolo hektické. Som myslel, že o dosť dlhšie to bude trvať. Kamo, čo? To dá, kamo, dlho to musíme ešte vymyslieť viacej do tej liney. Toto fakt akože dá zabrať. Som myslel, že len toto, čo poviem, tá bude mať že 45 sekúnd. Dobre, takže teraz ide Marek svoju prvú. Dobre, 3, 2, 1. Má už tam. Joj, tá čo? Dobre, ešte raz obidva. Dobre, ďalší pokus. 3, 2, 1, poď. Má už odčasované. No. Poď. Nice, finger. Ešte má 30 sekúnd, brí. Poď. Invert. Nedal, sketchy. Poď, ešte máš 20 sekúnd. Poď. Ešte 15 sekúnd, poď, 10. 9. 8. 7. 6. A koniec. Yes. Kámo, to je také hektické proste.
jak to nevieme proste odmerať, že koľko tie triky budú trvať, tak to je že úplne hektické. Potom, jak dokončíš tú lineu, čo si vymyslel, tak nevieš vôbec, že čo ísť ďalej. A úplne to isté sme mali s Marekom, a ja, aj on. Hej, dobre, idem teraz druhú. No, Mount, štartuj, poď. No 3, 2, 1, poď. ...25 sekúnd. Nevadí. Nevadí. Ale aj tak lepšie, jak predtým. Fakt, že poriadne na kondičku to je. Ale kamo, je to už lepšie, jak tá prvá. Takže ide Marek ďalšiu. Poď. 3, 2, 1. Nice. Finger. Bree. O, len tak. Invert. Pekne, poď, máš ešte 25 sekúnd. Bree, no, skeči odjazdené. Poď, 15 sekúnd ešte, poď. 10. Konec, Marek skončil. Má dosť, Marek. Konec. No takže máme tu druhú sekciu, na ktorej pojeme zase dvakrát jazdu po 45 sekúnd. Takže ideme zase tu dať čo vymysleť a dáme si ďalšie dve jazdy. Prvý pokus nevydarený, tak dáme druhý, no. Ty vole. Do prčíc. Nice. Poď, má ešte 15 sekúnd. Ešte 5 sekúnd. Je to, že zase trochu chaotické, ale dal som to tak. Neviem, ten barman mi vôbec teraz nejde. Ide Mareček. 3, 2, 1, poď. Nice. Whip. Finger, no! Kámo, čo? Poď, ešte máš 25 sekúnd. Invert, no! Nevadí. No, poď, ešte máš 10 sekúnd. Poď ešte. Double downside heel. Poď ešte. Nevadí, konec. Takže Marek je ďalšiu. 3, 2, 1, poď. Nice. Whip. Finger. No. Teraz už mu to ide. 30 sekúnd. Kickless. Bree, no.
Bríčko ďalšie. 15 sekúnd. Bar. No, pekne. Yes, dobrá jazda, toto bolo dobre. Yes, kamo. 3, 2, 1, poď! Nice. Legere bar. 180 v radiuse. Bar meny, nevadí. W, bar. Downside treble, bar. Frontside 50, 108, pekne. 108 out, teda half cup. Krása! No to, že máme už obidve jazdy, je to fakt, že strašné na kondičku, to sme obidva vôbec nečakali. Nakoniec môžeme byť radi, že to je 45 sekúnd, ne minúta. Lebo to by sme asi nevydržali proste jazdiť minútu v kuse. Fakt, že ťažké to je, som nikdy nečakal, že jazdy kámo na súťaž budú také ťažké. Ale aspoň máme dačo vyskúšané, 4 jazdy sme si dali obidvaja, 45 sekúnd. Takže je to banger. Ak sa ti videjko páčilo, daj tam like, odber, koment. A vidíme sa u ďalšieho. Sleduj ma. A sleduj Mareka na Instagrame. Serus. Čauko.